Slovenské národnie noviny boli významným slovenským politickým a kultúrnym periodikom 19. storočia. Ich história je úzko spätá s národným obrodením Slovákov a s činnosťou štúrovskej generácie. Ani 180 rokov od ich vydania sa nezabudlo na snahy o šírenie myšlienok slovenskej národnej identity a nového slovenského jazyka. So šéfredaktorom súčasného periodika a správcom Matice slovenskej Marošom Smolcom sa o význame vtedajších politických novín rozprával Milan Velecký. Slovenské národné noviny, prvé politické noviny Slovákov, vyšli 1. augusta 1845, teda pred 180 rokmi. Vtedy sa stali legendou, sú dňou dodnes. Prečo podľa vás? No, legendou sa stali preto, lebo to boli vôbec prvé politické noviny slovenského národa, ktoré mimochodom vydal najvýznamnejší Slovák v našej histórii, Ľudovít Štúr. On ich založil, vydával a bol ich aj hlavným redaktorom alebo šéfredaktorom. Slovenské národné noviny reflektovali na vtedajšiu situáciu v rakúskej monarchii, komentovali vnútropolitický vývoj, robili rôzne osvetové kampane a reagovali na negatívny vývoj slovenského národa v rámci monarchie. Hovoríme o prvej polovici 19. storočia. Čo stálo za myšlienkou vydávať noviny a akú úlohu v tom zohrala štúrovská slovenčina? Ľudovít Štúr, keď študoval v Hale a keď sa vracal na Slovensko v roku 1840, si dal také tri výzvy, ktoré chcel splniť, a to, že stať sa poslancom Uhorského snemu, vyučovať na Evanjelickom liceu v Bratislave a založiť politické noviny. Ako vieme, všetky tieto výzvy sa mu podarilo splniť. Prečo ich založil? No preto, lebo pochopil, že keď chce bojovať za slovenskú emancipačnú iniciatívu, nemôže to riešiť len v okruhu svojich blízkych známych a priateľov, ale musí sa to dozvedieť široká vrstva slovenského národa. A bez novín, ktoré bolo vtedy ešte jediné médium, ako šíriť myšlienku medzi širšie vrstvy, sa to ani nedalo uskutočniť. On vychádzal už vlastne zo skúseností iných slovanských národov, hlavne Chorvátov a Čechov, ktoré vydávali politické noviny a periodika, a zistil, že vlastne verejnosť na to reflektuje, reaguje a začína reagovať. A noviny bez jazyka by neboli ničím, čiže vlastne musí to súvisieť nutne s tým, že sme mali prvýkrát spisovný jazyk. On požiadal 5-krát rakúske úrady na to, aby mu Slovenské národné noviny povolili. Prvú žiadosť dal v roku 1843 a až v roku 1845 mu to vyšlo. A dokonca je taká zaujímavosť, že prvú žiadosť dal v biblickej češtine ešte predtým, ako kodifikoval slovenčinu na základe stredoslovenského nárečia, ale samozrejme tie následné ostatné žiadosti už boli jasne definované, že chce, aby tie noviny vychádzali a boli písané v slovenčine. Hovoríme o Ľudovítovi Štúrovi. Kto ešte okrem neho tvoril redakciu prvých slovenských národných novín? Redakcia slovenských národných novín pozostávala z novín, Slovenské národné noviny, z toho politickej časti týchto novín a potom ešte zo samostatnej prílohy Orol Tatranský. Redakcia sídla v Bratislave na Pánskej ulici v dome, ktorý už neexistuje, a redaktori okrem Ľudovíta Štúra boli Peter Kellner Hostinský, Bohuš Nosák Nezabudov, Štúrov mladší brat Janko a Ľudovít Dohňány. To boli hlavný redakčný tím, ktorí tvorili tie politickú časť slovenských národných novín, a Orol Tatranský v podstate pozostával z príspevkov tých najvýznamnejších literárne činných predstaviteľov štúrovskej generácie, ako bol Janko Král, Samo Chalúbka a iní. Aký ohlas vyvolalo prvé vydanie slovenských národných novín vo verejnosti? Ľudovít Štúr mal predstavu, že Slovenské národné noviny budú mať istý počet predplatiteľov a budú svojím spôsobom samofinancovateľné. Lebo viete, vydávať noviny to nie je len o tom, že budem vzdelávať široké vrstvy národa, ja pozdvihnem kultúrne túto identitu slovenského národa, ale tie noviny niečo stoja. Stoja niečo redaktori, stojí niečo tlač, stojí niečo tlačiareň, redigovanie. No a Štúr bol trošku sklamaný, že ten ohlas v rámci slovenského národa nebol taký, aký očakával. On vlastne získal len nejakých 400 predplatiteľov a toľko predplatiteľov mal počas celého fungovania slovenských národných novín, ale nebol to dostatok na to, aby ekonomicky boli udržateľné. A to teda prispelo k zániku slovenských národných novín, lebo tie vychádzali, myslím, že 3 roky. Zánik slovenských národných novín datujeme na jún 1848 a mal 2 dôvody. Bol to politický faktor, ale aj ekonomický faktor.
Politický faktor bol to, že Ľudovít Štúr v podstate sa počas meru 8 revolučných rokov postavil na stranu rakúskej monarchie. Ako vieme, v podstate sa dostal do obrovského konfliktu s maďarsko-buržoáznymi predstaviteľmi a preto sa stal, dajme tomu, politicky nevhodným a bol na ňo vydaný aj zatýkač. Preto nemohol sa vrátiť do Bratislavy a riadiť ďalej redakciu Slovenských národných novín, ale musel napríklad ujsť do Viedne. To bol ten politický dôvod. No a ekonomický dôvod zániku bol, ako som spomínal, to predplatné a podpora slovenských vrstiev nebola taká finančná, aby to dokázali ustáť. No a okrem toho v polovici roka 1848 začal platiť nový tlačový zákon rakúskej monarchie, kde musel Štúr zaplatiť dvojnásobok kaucie za Slovenské národné noviny vo výške 8 000 zlatých, čo samozrejme nemal. V pokladnici toľko peňazí nebolo, lebo Ľudovít Štúr sám o sebe bol chudobným, ale aj redakcia bola chudobná a v podstate to bol ekonomický faktor, ktorý spôsobil zánik Slovenských národných novín. A na záver porovnajme dnešné Slovenské národné noviny, ktoré vydáva Matica Slovenská, s tými pôvodnými. Aké rozdiely nájdeme v cieľoch, v obsahu, vo forme, ale aj v ich spoločenskom význame? Matica Slovenská získala pôvodné spisby Slovenských národných novín aj výtlačky. Vďaka redaktorovi Petrovi Kellnerovi Hostinskému sa dostali po vzniku Matice Slovenskej sem do Matice a preto je logické, že aj po nežnej revolúcii opätovne začala vydávať Slovenské národné noviny na počesť nielen Ľudovita Štúra, ale aj celej tej jeho generácie a vlastne počiatkov zápasu slovenského národa za politický národ, ktorý by smeroval aj k svojej samostatnosti. A o tom boli Slovenské národné noviny Ľudovita Štúra. Boj za emancipáciu slovenského národa, vzdelanosť národa, výučbu slovenčiny na všetkých úradoch a školách a smerovanie k istej autonómii. Ľudovít Štúr nebol zástancom nejakého samostatného štátu pre Slovákov, ale v podstate bol zástancom federalizácie monarchie, kde by menšie slovanské národy mali väčší priestor na život. Matica Slovenská po nežnej revolúcii, keď sa uvoľnili pomery po komunistickej totalite, jednoznačne sa nasmerovala smerom k tomu, že slovenský národ si zaslúži svoju štátnosť a preto aj začala a obnovila vydávanie Slovenských národných novín, ktoré od svojich počiatkov hneď po nežnej revolúcii presadzovali vznik Slovenskej republiky. Keď sme ju dosiahli v roku 1993, tak Slovenské národné noviny v podstate sú periodikom, ktorí chcú tú slovenskú štátnosť chrániť.